Všetkým, ahojte, ja som Angelina. Lajkujte, dobrejte náš kanál a kliknite na zvonček. Dnes vám poviem o takej veľmi peknej knihe, ktorá sa volá Na vrchol kopca. Napísala ju Mariana Dubucová, vydavateľstvo Stonožka. Taká veľmi pekná kniha. Ona sa mi veľmi páčila. Bola síce malá, ale... strašne sa mi páčila. Preložila Lucia Hlubeňová. Takže to nie je slovenská kniha. Asi keď ju dokto preložil. V roku 2019 finančne podporilo Art Forum. To je kniha o pani Jazvecovej, ktorá mala veľmi veľa rokov, ale každú nedeľu chodila na vrchol kopca, tam, kde po ceste hľadala veľmi veľa pekných a nových vecí, napríklad divné kamene alebo črepinu z moja loky, morský piesok, hladký kamienok, opustené hniezdo pinky. Jej dom leží na úpeti malého kopca a ona tu píše, že cestička na kopec, chodník k mostu, rieka, Lipová alej. A takto každú nedeľu chodí na vrchol kopca. Keby ste videli, ako je tam pekne, je tam vidno celú zem. Dneska je nedeľa tiež, takže ako každá nedeľa, pani Jazvecová ide na vrchol kopca. Opäť uvidí vtáčika, ktorého už poznám, lebo v kuse je tam. Pani Jazvecová zbierala huby a vie, že nemôže zbierať muchotrávku červenú. Pozor, nemôžeme zbierať muchotrávku červenú, ale môžeme zbierať hríb smrekový. Skvelo chutí v gulaši. Hej. Podeli sa s líškou a ide ďalej. Pomôže korytnačke a ide ďalej. Túto nedeľu tak cítila, že kuse za ňou takto, že sa na ňu kuse takto pozerá. A uvidela malú mačičku, ktorá tiež pozorovala, ako ide na vrchol kopca. Ona sa s ňou Jazvecová sa s ňou podelila pečivom. A pani Jazvecová jej povedala, že môže ísť s ňou na vrchol kopca. Ale mačička bola veľmi smutná a povedala, že nemôže ísť na vrchol kopca, lebo je ešte príliš malá. Bola veľmi smutná a pani Jazvecová už pomaličky šla. Ale tak o chvíľku sa pozrela na pani Jazvecovú a si rozmyslela, že aj tak pôjde na ten kopec. Oni zbierali. Pani Jazvecová zobrala paličku. Není veľmi dlhá, není veľmi krátka. A je veľmi dobrá pomočnička, aby sme šli na veľký kopec. A čo bolo ďalej, môžete prečítať v tejto veľmi peknej knihe, ktorá sa volá Na vrchol kopca.
Lajkujte, doberte náš kanál a kliknite na zvonček. Na všetkým ahojte!